Pripravený na splav? Nemáš vestu? Šup, šup. Drží? OK. Tak ako námorníci, pripravení na splav 2024? Pišta bude kapitán a čo povie kapitán, to je pravda, hej? Ja mám semester člnkovania na Karloveskom ramene, takže to je semester vie tak. Čauko! Nasadať! Maxik, ty ideš, ne? Ty ideš... Ježiš! Tak zahajujeme expedíciu. Točne, áno, tak. Ja ani veslo nemám. Tak to je iný luxus. Tak to neviem, či dáme. To v prvých kríkoch. Zastaneme. Zaber, Leo, zaber, Leo! Dostávame také inštrukcie. Leo, zaber! Zaber! Ocinko, povedz ešte niečo múdre. Teším sa, že začína ročník 2024, druhý ročník, alebo druhý splav a prvý ročník. OK, tak jedeme! Prejdeme kameň? Prešli sme. Ahoj! Čaute! Hello! Dobre. Pozor, tam je ostrý kameň, na ľavú boku. Lejko, zaber, Lejko. Ježiš. Dobre. Zachránil som si. Ale tak kam ty už ideš? Do motorestu ide, aha, pozri, aký turbo nasadil. Motorest. Motoreste! Juj, toto, odchyť toto, dobre. Motoreste! Ne, motorest Nemecka. Práve priražajú dámy, 4 dámy a 2 páni. Toto je taká ladies hliadka. Štartujeme. Čaute, ideme. Čauko. Aký pereje. Zohneme hlavičky, čiže ja ani nemusím zohnúť. Mňa už boli hrdlo, ja už nemôžem toľko komentovať. Teraz Ocinko, ty komentuj. Konečne budem mať trošku kľudu. Maxo, zohni sa. Tu musíme ísť, aby nás to nezumrelo. No a teraz pádlujte. No, naposledy sme ho Traffic jam! Zápcha! Ježiš, oni idú cez konáre, bože! Dole hlavy! Pozor! Neboj sa, nič, v pohode. No. Je to také plynové. Špičku nám zatlač, Dodo. Daj. A to je, dáš toto na YouTube, alebo toto na YouTube nedáš. Penzion Graciar, ďakujeme za fajný obed. Pozri sa, aký majú parádny prúd. No. Máte plno skála pod sebe. Aký plavobar tu majú parádny. Sme najedení, pred nami sú pereje a ťažký úsek. Nohy poriadne zaseknúť, pereje! Už sa tam vykydli. Ježiš, niekto sa vytočil, preboha, pozor. By sme nenarazili, Jožko. Zabrať, chalani! A teraz čo? Záchranná akcia, ale už finišuje. Je tam líška na brehu, vidíte ju? Videli ste líšku? Tak sme to zvládli až do Šalkovej tento rok.